Čo chceš? Video či fotku? Fotku, toto fotku. Drž! Tonko Málacký. Vajčaci! Vajčák! Jeden, kde sú tí dvaja? Kde ste? Drž sa, Vladko, drž! Chlapi, sme práve na Somáriku. Krásny výhľad, Svätý Júr, Limbach. Záhorie na druhej strane. Paráda. Sa aj oteplilo. Slnko už ide. Chlapi. Teplo. Pove! Teplejšie, čo? Koľko, čo rozmrazuješ? Rozmrazuje kolena. Ja kolena. 5 stupňov fúkalo hore. Rozmrazuje chrbát, teší ma. Čakáme na húletok, či? Húleto dogs, kde je? Ale jak sa tam objavil chlapec? Ale prišiel, chvála Bohu, chvála Pánu. Týždňový krvásak. Chutí? 70, koľko kilometrí? Neviem, 70. 78 má byť. Dobre, došli. Chlapi! Šele, ale šele. Dobre, výborné. Chutí? Čo to máme? Ako, čo? Platničky sa menia. Platničky sa menia. To sú moje klište, čo robíš? Čo tvoje už sa hneď. Oje, červený kameň. Oje.